Nejde len o to, kde sme, ale zároveň aj o to, s kým sme. Zároveň však platí, nejde len o to, s kým sme, ale zároveň aj o to, kde sme. Preto je kľúčové, aby si aj v rovine vzťahov partneri našli čas pre seba. Aby si našli čas na rolu muž a žena. Platí však, že ak chceme dlhodobo si udržať zdravé vzťahy, je kľúčové venovať všímavosť aj iným rolám, než len role otca a roli matky. Platí, že to, čo aj v prírode polievame, tak to rastie. A čo nepolievame, tak to mnohokrát hynie. Je teda veľmi dôležité, aby sme venovali všímavosť aj partnerovi, partnerke. Zobrali ho alebo ju na nejaký ten pobyt. V rámci takéhoto pobytu si práve pár môže dopriať spoločne strávený čas. A pre každý vzťah je dôležité, najmä to, aby sme mysleli, že máme vedľa seba aj osobu, ktorá má nejaké tie potreby. Rozhovor, náklonnosť, blízkosť, fyzický dotyk, ale možno aj sexuálne uspokojenie. Preto je kľúčové, aby sme teda mysleli na to, že všímavosť vzťahu pomáha a nevšímavosť vzťah oslabuje. Keď sa rozhodneme s partnerom tráviť čas, určite je to rozhodnutie, ktoré dáva logiku a zmysel. A ak si nie sme istí, tak sme si istí. Ak cítite, že by ste mohli niečo takéto urobiť, tak už dávno ste to urobiť mali.